Dobrý večer, Milota Mezieva. Aké informácie pre vás vyhľadám? Dobrý deň, ja som Mojmír Pagašta. A chcel som sa spýtať, že mohli ste mi pozrieť jednu knihu na internete? Áno, a ako sa nazýva? Tá kniha sa volá, že Postupak bez neho, to je vlastne taká detektívka. Neviem presného autora. A čo by ste chceli vedieť cenu? Alebo... Cenu knihy a že kde by som to zohnal v okolí Nových Zámkov. Pozrieme. Lebo ja som aj bol v Plantáre a tak a nemali. Pozrite to. Či to niečo také je? Nejaká taká detektívka by to mala byť, neviem, aký to je autor James Bond či čo? A existuje taká kniha? Tak neviem, mne hovoril kamarát, že to je dobrá kniha, že on ju čítal a že som si mal kúpiť ako, lebo ja mám rád také dobrodružné. Aj detektívky. Neviete, nejde to nájsť? Mám tu len film, takýto. Postupak bez neho film? Názvom. A ten bol vydaný v akom roku? Prosím? V akom roku bol vydaný? No tuto mám niečo... Ešte dokonca aj dvojka tu pozerám. Aj dvojka? A ešte, no, tak keď je dvojka, tak to je halus, no. Ale chcel som sa spýtať, že jo, to je dobrá, ale chcel by som sa spýtať, že film je lepší než kniha? To je vlastne z 2009 roku. 2009 roku a teraz je rok... Teraz je 2012? 2012, áno. A dobre, a ešte taká, neviem, či to bol film alebo kniha, že Suchá handra na dne mora. Druhý diel by som si to pozrel, lebo prvý som už čítal. Suchá handra na dne mora. No dobre, no. Suchá handra na dne mora. Druhý diel. To má byť taký dobrodružný. To je tiež ako film pozerám. Tiež to film? No, počkajte. A to dájdem aj na YouTube? Nie. To len nejaký v rámci Facebooku nejaký odkaz tu je. Ale to je všetko. Jaj. A môžete mi pozrieť aj top 100 na YouTube? Ako? Top 100, že na YouTube, že aký je prvé video v top 100. Top. To vám nemôžem vedieť, tieto videá sa u nás nedajú. Jaj, a čo všetko sa u vás dá? No, informácie o telefónnych číslach, o spojoch vlakových, autobusových. Ja, tak ja by som chcel, mohol by som poprosiť číslo na mňa? A ako sa voláte? Mojmír Pagaštel. Pagaštel. A v akom meste bývate? Nové Zámky. Nové Zámky. Dobre. Ale to mi dal táto také meno, tak neviem, či to je pravdivé. No podľa toho pozrite sa na občiansky preukaz. Ja by som si rád pozrel na občiansky preukaz, ale... Máte občiansky? Či ešte nemáte občiansky? Práve že ja už mám 4 roky, ale mne ho zobrali policajti pri prehľadke, lebo viete, hral som futbal. No tak... No viete, no keď porušujete zákon. Ale ja som neporušoval zákon, ale tak povieš, ja som fajčil pivo. Aj to sa dá. No dobre. A vy mi nemôžete pozrieť toto trestné zákony? Nemôžem vám pozrieť trestné zákony. A vlastne ani ten kontakt mi nenachádza. Nenachádza kontakt? Juj. Nie. Ja tak neviem. A taká, neviem, či to bol, teraz fakt by som klamal, ale neviem, či to bol kniha alebo film, že kúpala sa vedľa vani. Menšie vani. Chcel by som vedieť vydavateľstvo. A viete, že tento hovor máte spoplatnený? Viem. A dosť spoplatnený. Ale ja som milionár. Nemáte to lacnejšie, pokiaľ ste s priateľmi? Viete, ja nemám kamarátov, mňa opustili. No, počujem ich tam, ako sa smejú, takže nemáte to lepšie s nimi sa porozprávať a nejakú inú formu zabaví si nájsť? To je pes, prosím vás. Ale dobre.